Väčšina ľudí si myslí, že ultra široký objektív na full frame má ohnisko 16 mm. Tí odvážnejší povedia 14 mm. Ale čo keby som ti povedal, že existuje 10 mm objektív na full frame s autofokusom, ktorý nie je rybie oko? Dnes sa pozrieme na dvojicu extrémne širokých objektívov od Laowa, 10 mm f2.8 a 12 mm f2.8, oba s autofokusom. A skúsime zistiť jednu vec. Ktorý z nich je lepší a ktorý by som si možno vybral ja. Toto sú dva ultra široké objektívy od Laowa. Konkrétne Laowa 10 mm f2.8 Zero D a Laowa 12 mm f2.8 Light Zero D. Oba s autofokusom. Tieto objektívy mám na test priamo od Laowa.cz.sk, takže v prvom rade ďakujem za možnosť si ich poriadne vyskúšať. A skúsime zistiť jednu vec. Ktorý z nich je lepší, ktorý by si mal možno vybrať ty a kde vlastne dávajú tieto extrémne široké objektívy najväčší zmysel. Konštrukcia a spracovanie. Začnime trošku z tej technickej stránky. Ja testujem verziu pre Sony, pretože natáčam na Sony A7 IV, konkrétne aj toto video, a záložné telo mám A7S III. Hneď, keď tieto objektívy chytíš do ruky, je jasné, že to nie je lacný plast. Celé telo je z kovovej zliatiny, slnečná clona je tiež nejaká zliatina hliníka, celkovo pôsobia tieto objektívy veľmi prémiovo. Bajonet samozrejme kovový a objektívy sú utesnené proti poveternostným podmienkam. Zaujímavé je aj tesnenie pri bajonete, nie je klasické čierne, tak ako pri skoro všetkých objektívoch, ale také biele až priehľadné. Možno detail, ale celkovo tie objektívy vyzerajú fakt brutálne dobre. Veľkosť a hmotnosť. Na to, ako extrémne široké ohniská majú tieto objektívy, sú pritom celkom malé. Laowa 10 mm má dĺžku približne 82 mm a váži 420 gramov. Laowa 12 mm je o niečo kratšia, má dĺžku 78,6 mm a váži 377 gramov. Tieto moje, čo mám na Sony E-Bayonet. Čiže v praxi máš pomerne malý objektív, ale s brutálne širokým uhlom záberu. Na objektíve nájdeš v podstate len dve veci. Prstenec ostrenia a prepínač AF/MF. Ale ten prstenec ostrenia je spravený pekne dizajnovo. Nie je to len taká obyčajná čierna guma ako na mnohých objektívoch. Krásne ešte aj na tom prstenci máš napísané Laowa, proste pôsobí to brutálne prémiovo. Šírka záberu. Teraz sa dostávame k tomu najzaujímavejšiemu. Laowa 10 mm má uhol záberu približne 130 stupňov a 12 mm má asi 122 stupňov. Na papieri to nemusí znieť dramaticky, ak si zvyknutý napríklad na 16 mm objektív, napríklad ako Sony 1635, Sigma 1628, Tamron 1728 a nasadíš si potom na foťák 10 mm, zistíš, že je to úplne iná liga. Zrazu vidíš strop, vidíš podlahu, steny, vidíš celý priestor naraz. A presne vtedy príde ten prvý moment, keď si povieš wow, toto je fakt široké. A čo je zaujímavé, Laowa tieto objektívy označuje ako Zero D, teda Zero Distortion. Znamená to, že sa snaží potlačiť klasické optické skreslenie tých širokáčov, takže rovné línie ostávajú rovné. Samozrejme, trošku taká iná perspektíva tam stále bude, to je vlastnosť tých ultra širokých objektívov, ale tieto objektívy nevytvárajú efekt rybieho oka. A mimochodom, aby som nezabudol, Laowa 10 mm je prvý full frame objektív s takýmto ohniskom, ktorý neskresľuje, čiže žiadny efekt rybieho oka, pretože ja som sa tiež stretol s tým, že som povedal niektorým kamošom, testujem 10 mm 12 a všetci boli takí, že 10 to je rybie oko, proste hej, to musí byť rybie oko. Nie je. Pri testovaní som si uvedomil jednu vec. Tieto objektívy nie sú len o milimetroch, sú o pocite z toho obrazu. Pretože keď tieto zábery uvidí bežný divák, väčšinou povie len jedno. Wow. Autofokus. Oba objektívy majú svetelnosť f2.8 a hlavne majú autofokus. To je pri takto širokých sklách dosť dôležité, pretože Laowa bola roky známa skôr
manuálnymi objektívmi. Tu máš plnohodnotný autofokus, ktorý komunikuje so Sony telami, funguje ostrenie na oko, na tvár, funguje tracking, všetko tak, ako si zvyknutý pri iných objektívoch. Minimálna zaostrovacia vzdialenosť. Pri 12 mm alebo pri 12 je to 14 cm a pri 10 objektíve dokonca 12 cm. To znamená, že objektív môžeš mať doslova pár centimetrov od objektu. Dajme tomu, keď natáčaš nejaký vlog, že si vloger, potrebuješ širokáč, aby si točil vlogy. Držíš kameru pred sebou, tak zrazu zistíš, že záber proste vyzerá ako z akčnej kamery, len s tým rozdielom, že to má full frame kvalitu obrazu. Mňa to hneď prekvapilo, keď som zistil, že ten objektív s tým foťákom si môžem dať pred seba na pár centimetrov a vidím tam stále polovicu seba. Že už nemusím ruku naťahovať ďaleko pred seba, ako keď máš nejakú 20 mm, 24 mm. Na začiatku proste som si to namontoval, dal som tam 10, vystrel som ruku a zistil som, že vidím tam proste skoro celého seba a mohol som ísť úplne blízko k tvári, ale mať kameru úplne pri hlave je dosť čudné. Áno, tá tvár bude skreslená, veď je to ultra širokáč. Musíš si dávať pozor, ako s týmito objektívmi pracuješ. Ak sa priblížiš k človeku, tvár sa začne deformovať, ruky, keď natiahne, pri okrajoch budú také natiahnuté. Celé to pôsobí veľmi dynamicky, niekedy až agresívne. Nie je to objektív, ktorý by si nasadil na nejaký rozhovor v malej miestnosti, pokiaľ vyslovene nechceš takýto ultra široký efekt. Obrazová kvalita. Ja nie som fotograf, som profesionálny kameraman. Výrazné chyby objektívu mi až tak nevadia. Tým ale nechcem povedať, že mi to je jedno, aký mám objektív. Jednoducho nejakú takú aberáciu, vinetáciu, fléry až tak úplne neriešim, pretože si tie niektoré chyby aj tak pridávam pri postprodukcii videa. Ale pri testovaní týchto objektívov som nespozoroval nič, čo by mi vyslovene vadilo, alebo kvôli čomu by som si povedal, že tento objektív nestojí za tie peniaze. Oba objektívy boli z obrazového hľadiska úplne v poriadku. Rozdiel medzi 10 a 12 mm. 10 mm je extrém. Perspektíva je veľmi výrazná, záber je brutálne široký. V interiéri vidíš proste úplne všetko. 12 mm je pokojnejšia, alebo pokojnejšie ohnisko. Stále je to ultra wide, stále máš pocit toho priestoru. Perspektíva je taká prirodzenejšia. Na vlog, dokument alebo interiéri je tá 12 možno univerzálnejšia, ale zase, keď nasadíš 10 mm, tak si povieš wow, brutál. Ale samozrejme treba vedieť, ako s takýmito objektívmi aj natáčať. Pretože ak natáčaš nejakú budovu, z dola vytiahne ti ju ako keby dohora. Naopak natočíš z hora, zase to bude proste iná perspektíva. Ale toto je presne to čaro týchto ultra širokáčov. Podľa mňa toto čakáš a asi aj ich chceš, ak si kupuješ ten širokáč, ktorý má takýto uhol záberu a ten širokáč ti dá zrazu úplne inú perspektívu, iný pohľad na niečo, čo natáčaš. Závid na filtre. Veľká výhoda týchto objektívov je, že vieš na objektívy namontovať klasické filtre. Či už polarizák, alebo NDčko, alebo hocičo iné UVčko. Pre kameramanov dosť zásadné, pretože potrebujeme ND filtre. 10 mm objektív má závid 77 mm a 12 mm objektív má závid 72 mm. Napríklad na Sony 14 f1.8 ona má vypuklé predné sklo a tam filter nedáš vôbec. A Laowa to má vymyslené fakt dobre, pretože mňa ako kameramana širokáče, kde neviem dať ND filter, nezaujímajú, nekúpil by som si ich. Tu ti nebráni nič si kúpiť takýto širokáč od Laowa. Použitie. Kde by som si ja vedel predstaviť takéto objektívy? Prvá vec, realitné videá. Ak natáčaš byt alebo dom, ocitneš sa v malej miestnosti, zrazu je ten široký objektív výhoda. Samozrejme, treba si dávať pozor na tú perspektívu. Zrazu aj z malej kúpeľne vieš dostať krásny záber, ale pozor, lebo vieš to pokaziť tou perspektívou, ale zase to treba brať aj z toho iného pohľadu. Pretože niektorí fotografi, kamoši mi písali, že tých 10, 12, to je už moc, to už vyzerá zle.
Ale tu prichádza jedna zaujímavá vec. My profesionáli sme už už dosť zdeformovaní profesionálne tým, že poznáme tú perspektívu toho obrazu a vieme, ako by to malo vyzerať. Ale bežný divák, ten uvidí brutálne široký záber toho bytu a povie si len jedno: wow. A práve tieto objektívy robia. Druhá vec, obzvláštniť natáčanie videí práve týmto wow efektom. Keď potrebuješ fakt v malej miestnosti vytvoriť efekt, že je to tam veľké, alebo chceš ukázať veľmi veľa v jednom zábere. Ja som skúšal v jednej kováckej dielni aj 10, aj 12 a keď som to natáčal na 10 mm, tak som si povedal: wow, vyzerá to brutálne. A to je opäť presne ten wow efekt. Tým, že tieto objektívy majú skreslenie skoro nulové, vedia vytvoriť brutálne široký záber, tak myslím si, že vedia obzvláštniť zábery hociakého videa, kde medzi klasické detaily, polocelky aj celky zrazu strčíš takýto ultra široký záber. Ďalšie použitie: architektúra, mestské zábery, krajina. Ak vieš pracovať s tou perspektívou, vieš získať veľmi zaujímavé a netradičné pohľady na miesta, ktoré by s klasickým objektívom vyzerali úplne obyčajne. Dobrým príkladom sú napríklad recenzie aut. Dnes máme proste veľa recenzentov, ktorí sedia v autách, natáčajú sami seba, ako testujú tie auta, hovoria do kamery. Kameru majú prilepenú niekde na skle, na palubnej doske, aby bolo vidieť interiér, exteriér a toho daného človeka. S týmto širokým objektívom to nie je žiadny problém. Ten záber je tak široký, že proste vidíš celý interiér auta a vodiča, okolie, pôsobí to dynamickejšie. Možno je to niekedy až prekvapivo široké, ale práve v tom je to čaro. Ten obraz má zrazu úplne inú perspektívu a opäť vzniká ten wow efekt toho bežného diváka. Keď som začal testovať tieto objektívy, myslel som si, že na konci tohto videa poviem: tento objektív je lepší, tento by som si zobral. Ale pravda je taká, že takto vôbec nie je. 10 mm a 12 mm sú dva úplne rozdielne nástroje. 10 je extrém. Je to objektív, ktorý vytiahneš, keď chceš wow efekt, brutálnu perspektívu a záber, ktorý divák len tak neprehliadne. 12 mm, tento objektív je taký pokojnejší, stále je to ultra široké, ale oveľa použiteľnejšie v bežnej praxi. Chcel som toto video spraviť aj ako také porovnanie, či radšej 10 alebo 12 pri natáčaní videa. Ja sám to neviem zhodnotiť, pretože niektoré veci som natáčal na 12, niektoré na 10. Keď som natáčal byt na 10 mm a potom som to prehodil na 12 mm, zrazu mi 12 mm prišla úzka a je to pritom stále ultra široký objektív. Tieto objektívy si vieš kúpiť aj v iných bajonetoch ako Sony, ale pre všetky podrobné parametre a špecifikácie si klikni laová-objektívy.cz. Tam sa dozvieš všetko, čo potrebuješ a samozrejme si tam ich vieš aj kúpiť. Ja ďakujem za možnosť si vyskúšať tieto dva objektívy, ale ostal som v malej dileme, pretože stále neviem, ktoré ohnisko bude lepšie pre moju tvorbu. Čo na to povieš ty? Máš rád ultra široké objektívy? Išiel by si skôr do 10 alebo 12? Kľudne napíš do komentára. Čau.